Ahojte všetci. Toto leto využívame na to, aby sme opäť prišli k vám priamo do vašich domovov a tešte sa na nás, lebo navštívime aj vašu lokalitu. Takže tešíme sa my na vás a verím, že sa tešíte aj vy na nás. Dnes sme boli v Čičave aj v Jastrabi nad Topľou a prídeme aj ku vám a prídeme vás pozdraviť. Tešíme sa na vás. Veľmi nás zaujíma to, čo si myslíte a to, čo vlastne práve teraz prežívate, takže tešte sa na naše rozhovory, my sa takisto tešíme. A za to, že ľuďom pomáham a tak ďalej, tak bol som nominovaný na ocenenie Srdce na dlani. Som získal Srdce na dlani. Boli sme vybratí z 349 Slovákov plus ja, jeden Róm. Tak gratulujeme dodatočne. Ďakujem pekne. Gratulujeme. Dobrý deň. Dobrý deň. Aby ste vedeli, že sme tu pre vás a že bojujeme za vás. Tak nech vás Boh žehná. Ahoj. Ako sa máte? Môže byť. Všetko dobré vám prajeme. Nech vás Boh žehná. Všetko dobré. Lepšia? Horšia? Nie, horšie. Prečo? Je všetko drahšie a spracuje ťažšie. Práve pozeral na Facebooku a sme písali, už nám ani neodpísali, lebo videli, že to Rom písal. Nech nám dá prácu, lebo my chceme pracovať. My nie sme z tých, že nechceme, my chceme. Chceme zarobiť, chceme lepšie žiť. Mámku, aby boli na teba hrdí, aby si sa potom dobre učila. Dobre? Všetko dobre, nech sa vám darí. Nech vás Boh žehná. Dovidenia. Ahoj, princezná. Toto nevidí svoje kešenie, svoje vrecka kúkajú a druhé na druhé nekúkajú. Tak. Toto, co nadiktuje Fico teraz, jak premiér, oni všetko ministrové toto robia. Jak on diktuje. Všetko oni, ja co patrím televíziu a co vidím ja vidím, čujem. Všetko toto pokyny, aké on dáva, či pravda, či nie, Fico dá pokyn a oni to robia. Toto slaví Cyrola metód. 750 000 eur. A to mne dá ľuďom. A da ktorí ľudia nemajú vodu, nemajú to jesť. Mám povedať pravdu, jak je. Ďakujeme pekne za prijatie. Dovidenia. Všetko dobre, nech sa vám darí. Majte sa Veľa krásne. šťastia. A mám ľahký pôrod. Nech je to zdravé. Tak si zdravé.